Miško. Miško, čo ti robia? Miško. Miško, poď. Aha. Miško. A to kanárika brazil. Som ho trénoval včera. Mišo. Miško, daj mu, Miško, daj mu. Miško. Daj mu, Miško, daj mu. Miško. Daj mu, Miško. Miško. A Piska? Ho poznal? Mišulko. Kto je to, Miško? Tento, kto je, Miško? Miško. Nepôjdeme. Číňany? No ešte tých Číňanov musel zavorať. Miško, čo ti robia? Miško je krátky. Poďte sem. To je guma, to utreme. Pozrite, kde býva, pozrite, poďte sem. Tak ty oškriabané, čože? No, pozrite, čo vyzerá tam. Povešte, prečo nič nerobí doma? Mičo, Prečo nič? Mičko. To sa nedá piť. Tilo zober, aha. No, čo teraz? Aha. Miško, čo to je, Miško? Máš ho aj ty? Áno? Áno. Mičo, kokot, čo ide hriadu umývať? Poďte, Mičulko, poď. Nič nebude robiť. Poď, môj Miško, poď. Čo ja som, nevyzerá, čo vyzerá? No, Mičulko, no. Miško bude televízii. Miesto rytmusu. No, je krotky a koko, čo? Už sme mali troch. Jednoho som zaberal, som sedel. A ten mám jeden, ten prvý jedol cukor, to nemôže. A tento dávame pozor. A že sa tak nebojí, koko, že Ale neuvidí. chodí vonku, nič. Tu chodia domov. No. Mičko, kde je Mičko? Chod domov. Domov? Kde bývaš? Kde bývaš? Kde býva, Miško? Domov. Poďme. A vie, kde býva? No. A tu bude dosť. Kde bývaš? Domov. Tam budeš. Lebo aj teba dajú do televízora, Miško. Aj se mnou, pôjdeme. Vidíte, čo spravil? Jebni ho. Vidíte? Aby nevidela. Díďo, som nevidel. Tady z vrchu sa mravce jebali od Čarinovcov. Tady je to dole, na dres. A tu mali stretávku. Chodili. Mali cukor, alebo ja neviem. No. Tu bývaš? Čo? Spávaš? Tu? Môj dereš. Miško, čo ti robili? Tento, že príde vonku, mu píše, no. Zavolajte sem, zavolajte Borakovo sem. Aj porážku by dostali. A ja ich môžem jebať. No. Pozrite, čo mu dali. Tu som oni, majstri republiky, čo boli a Polárom. A tu si zoba tú veľkú fotku. Čo to je ono? A tuto to kto vidí, byte? Tak tam nemá vidia, krčme. Bože, pozrite. Pozrite, čo, no, ste videli vy to. Čo majú s ním? Poviete, čo majú s ním? Není tu zle. Vymarovanie. Vymarovania by to bolo. No. Lebo pán Meriško nemá čas. No. Chodíš na basketbal? No, aj syn, aj ja. Mali ešte má 7 rokov na fotbal. Čo im píše, zoberú von a píšu mena. Mladé baby. A tie mladé baby, čo majú s ním? Sa smeje sám na seba, vidíš? No som si splnil si aj oni u kresťanov, že mám svaté obrazy tu. Ale to musí byť doma. Veríme. No. Veríme.
Ja to viem, že prečo má každé slovo vyjebaná, to je jeho slovo. A 62 rokov má. To som spravil. No pozri. Kamery. Kto si ti, kto? Rytmus 2. No. Len peniaze nemám aj rytmus. On má, a nie ja to ti. Plantáži z Kuby. €500, nie? No ona si to asi tak predstavuje. No. Tak, no moc to nechápe. Ako tak vidím. Čo? Môžeš. Tak Láci, že kedy a kde si sa narodil a kde si vyrastal? Narodil som sa nie v Bojniciach, ale Handlovej, lebo v Bojniciach ešte nemocnica nebola. A vyrastal som pri Evide, od narodenia. Som stály bôbar. Aké si mal detstvo? Dobre, na rodnom dome som býval, furt mi otec robotu dával, ryby zaoberať, plod natierať, triesky rúbať. O zajace som sa musel starať, o hydinu. Kam si chodil do školy a za čo si sa vyučil? Chodil som do školy na drevený rínok 1,5 a potom 6,9 na Fučíkov smerom, ak sa ide na cintorín. A po 9. triede som išiel na učilište, kde som sa vyučil za banského elektrikára. Kde si bol zamestnaný? Po skončení školy elektrikárskej som robil na bani Handlova 10 rokov miesto vojny. Laci, pozeraj sa buď do tej jednej alebo do druhej kamery. Ako si sa dostal k úlohe vo filme, ktorý si natočil v Bojniciach? Sedel som pod orechom krčme, jeden sa na mňa stále díval, ja som myslel, že je teplý. A to ti bol voľaký manažér z Bojníc. Mal som dlhé vlasy, vybité zuby, tak ma zobral ako za zbrojnoša. Do toho filmu pokračovanie Fantagíro, volalo sa to Solinára. Ako si spomínaš na natáčanie, máš z neho nejaký špeciálny zážitok? Mám jednu fotku. Zbroji, čo som odfotený. A s kým si tam točil? Christopher Lee, anglický herec, čo hral Draculo v anglickom filme. Koľko si za to dostal peňazí? To je dávno. Vtedy ešte slovenské peniaze boli. Vidí 300 korún. To bolo v 95. Kedy, ako a kde si spoznal Máriu? Máriu som spoznal na hoteli Hviezda. A ako sa to ďalej vyvíjalo? Ako sa to vyvíjalo. S ňou som žil, potom ma zavreli do base, chodila za mnou na návštevu. Keď ma z base vyhnali, že som tam veľa priberal, tak ma pustili domov na polovičný trest. Tam som robil brigadíra base. Ešte aj tam som mal funkciu. Bola to láska na prvý pohľad? Bola.
A prišiel som z base, počkal som mu z roboty, mala poobednú, ešte sme na Magúru, najebal som sa červeného vína a do rána sme spravili syna Petra. Hej, je to tvoja manželka či družka? Družka. A neplánujete sa zobrať? Teraz na staré kolená, čo tu šibe. Čo najradšej robíš vo voľnom čase? Najradšej chodím na pivo, na hríby. A kúkam v televízii každý šport, ma baví. Som všestranný športovec. Tam si hral? No. Tak tu je to, tam mi vidí napísané. Je tam najebané, nemám okuliare. Je tam, no. 98 minút ešte. Lebo som robil aj na fotbalovom ihrisku. Aj na tenisových kurtách. Kedy si začal uvedomovať, že ťa ľudia poznajú? Keď ma najebali Šarinovci. S tým mobilom. A keď to začal poprvý raz Gordulič z Bratislavy. A ako si sa o tom dozvedel, že si na internete alebo že ťa ľudia poznajú? Povedali mi chlapci. Ako si na to reagoval? Zo začiatku ma to sralo, lebo vyhukovali po mne. Baraky debili, že cibula, okná mi rozbíjali debili, zápalky mi pchali do dverí, žandári sem chodili. Že či neviem, kto to bol, keď som bol vedel, tak mu sekeru zajebem do chrbta. Kedy si zistil, že na internete kolujú tvoje nahrávky? No keby to chlapci povedali. Ale počul si ich či nie? Tie nahrávky. Nie, ktoré som počul. Sám na sebe som sa smial. Čo si o tých nahrávkach myslíš? No nič, čo by som si myslel. Keď ich to bavilo, nech si nahrávali. Vieš, kto ich nahral? Nado mnou, čo bývali, Šarinovci. Že keď som bol, aké to bolo bývať vlastne na mňa nejaké zažitky z toho. My sme sa nasťahovali ešte keď otec žil a už odtedy bol taký nervák a proste to bolo tak, že keď otec zomrel, tak búchal po radiátori a tak. Tak s brachom hovorili, však niečo musíme vymyslieť, podobne ho na rádio nahrávali iba tak, to nemalo žiadnu kvalitu. Jasné. A ďakujem im, lebo som slávna celebrita. A majú ma radi na celom Slovensku. Čo by si mu povedal, keby si mohol Šarinovi? Ja som bol s nima, ja ich mamu, ja sa s ňou zdravím, my sme kamaráti. Keď sa stretneme, aj pivo mi zoberú. Ja nemám proti ním nič. Neotravovalo ťa, že za tebou začali chodiť rôzni ľudia, točili si ťa a pýtali sa ťa na tvoje súkromie? Zo začiatku áno. Lebo zo začiatku to chodili takí debili väčšinou. Ale čím som zistil, že chodia normálni ľudia. Aj keď ma pozývajú do cudzích miest, žiadne oné rýpanie do mňa, si ma vážia. Ako dôchodcu, ako veľkého borovičkového pivára. Kedy si dostal prvú ponuku na verejné účinkovanie? Zavolal ma pán Gordulič z Bratislavy, bývalý poštár pre teba. Dámy a páni, prosím, privítajte Ladislava Melička!
Ako, to on prišiel len tak, že zaklopal, že dobrý, že... Nie, to prišiel oný, taký jeho voláky manažér. Ten to vybavýva, ten ma aj zobral na aute do Bratislavy. Aj ma doviezol. Ako si na to vystúpenie spomínaš? To bolo najlepšie vystúpenie v dejinách mojich. Prečo? Vypredané to bolo, viac ľudí tam bolo, že ak tam bola kedy rytmus, alebo mokrý, čo uvádza počasie, 2 dní pred mojim vystúpením bolo vypredané. Pán Gordulici naplňou vrecká na mne. Čo si o týchto vystúpeniach myslíš celkovo? Ale čo, mne sa to ľúbi, majú ma radi. Plánuješ v nich pokračovať ďalej? Samozrejme. Zatiaľ som zdravý, nechodím na vozíku. Pokračujeme ďalej. Ako vnímaš svoju popularitu? Ja sa neviem ohodnotiť, mňa cudzí ľudia musia hodnotiť, za to ma volajú. Si rád, že si populárny, alebo by si bol rád, keby si bol obyčajný človek a nepoznalo by ťa celé Slovensko? Ja som není frajer, ani sa nerobí, že som hviezda. Ja som normálny človek, aký som bol. A za to ma majú radi. Myslíš, že ťa popularita nejakým spôsobom zmenila? Nie. Ja som stále jednaký. Furt toľko borovičky vypijem aj piva, ako aj inokedy. Ste sa rozčuli, sa musíte okľudniť. Čo by si rád robil v budúcnosti? No, asi tichého blázna. Najradšej by som chodil ryby chytať. Aby mi pokoj. Mať 80 rokov. Máš nejaký odkaz pre svojich fanúšikov? Áno, aby ma podporovali. Aby ma volali, keď ma majú radi. Každý deň budem za nima chodiť. Skúste sa tam pozerať do niektorej... No ja idem od takto preč. Ale však počkajte ešte chvíľku. Ako si spomínate na vaše prvé stretnutie s Lácom? Na hviezde. Na zábavu. A prišlo opiť aj tam. O 11. opiť. Som bola brázlivá, kde som ho poznala. Kde som chodila na tú zábavu. Čím vás okúzlil? No hej, tedy ešte som nevedela, že bude. Tedy boli ešte mladí. A ja som myslela, že toto bude robiť se mnou. A na nič mi nadáva. Kurva, piča. Boha to nevyprávaj. Áno, áno. A nič mu nerobím. A ty myslíš, že to nevedia? Ako dlho spolu žijete? Dosť. Koľko rokov? Dosť. 25 rokov. Ani nie viac. Čo najradšej robíte vo svojom voľnom čase? Robím dutinku celý deň. Aby mal pán muž, čo fajčím. Kedy ste zistila, že vás susedia nahrávali? A čo ja viem toho? Čo? Hovorili vám to aj v robote? V robote, keď ti povedali. Ja aj v robote mi to povedali, mobily mi... A ja som to vedela dávno. Aj ste počula tie nahrávky niekedy? Áno, mi dali v robote. Kamarát, mobil. Kde som to počula, som prakala. A čo si o tom myslíte? No a jaký život ja mám s ním, no. Iná žena by ušla. A nič mu nerobím, príde opití. Oni mu dajú borovišku, aby mi nadával. Však vyprávaj opití, internista to bude počuť, tak sa odjebe. Áno. Dávajú mu piň, aby mi ešte viac nadával.
A ja som doma, áno, a to vedia. Vnímate Lacovú nadobudnutú popularitu pozitívne alebo negatívne? No čo ja viem, ja toto mám zobrať teraz, no, povieške, no. Čo poviem? Jedným počuj a jedným on, no. A čo mám povedať? Čo mám udať? A ti policajti ho majú na mobily. Povedali mi, počúvaj, ti sa nesmej. Je by som dala zápis, tak zoberú. Oni sami to nemôžu zobrať. Áno. A toto není dobre, čo ty robíš, môj zlatý. Kde sa smeješ? Neotravovali vás ľudia, čo za ním začali chodiť a vyklopávali vám na dvere a na okna? To robili, tedy, ale už teraz nie, lebo už ho poznajú. Tedy robili zle, aj okna rozbili, na dvere búchali, teraz už je dobre už. Zápalky. A zápalky, áno. Aj ten vedúci a jeho synovi vypovedal, lebo aj tam mal kamarádom, mal policajti a povedali policajti jemu, ty ho tu necháš a to je jeho syn, tak dobre, syn na to môže, že má otca, syn na to nemôže. Je otepie od rána do večera. Áno. Nie, ono nemocenskú doberú. No dobre. A to je dobre? Myslíte si, že je dobre, že Laco verejne prezentuje a chodí na rôzne akcie? Ale že ho volajú. Dobre, to je, aby mi nenadával. A ja som dobrá. A ja na to nemôžem, že pije a potom ani nevie, čo robí. Ráno už nevie ani slovo. No. Podporujete ho v tom? No ale kde by si otváral tú papulu, by bolo dobre. Ako si predstavujete svoj život do budúcnosti? No jaký život ja mám s ním? No, poviete, no. Ty čo pozeraj na mňa? Čo pozeráš? By som ti jednu bombu by som ti vyjebala už. Ja tam môžem povedať. Áno? Iná žena dávno by ušla, môj milý. Celý svet to má. A Amerike, Kanade. A čo ja ti robím? Poviem, no. Iná žena by ušla. Máte nejaký odkaz pre Lacových, ale aj vašich fanúšikov? Áno, aby mu nedávali toto veľa piň, lebo ho udám. A jeho, a ti, čo mu dávajú piň. Lebo pôjdem, už toto už je veľa. Nepoviem, 4, no dobre, 4 po... 4 litre. A ešte mi povedal, 1, 2, 3, 4, 5, 6, do radu má borovšky. Však a čo im mali dávať? Naopak, od mňa. Oni ti dávajú piť, aby si mi nadával. Dobre, môj milý. Počúvaj. Anko, dutinky robiť. Ja pôjdem. Odchod. Dám zápis. Odchod. Dám zápis, nech to zoberú. Odchod. Iná žena by išla preč. Ti hovorím. A už budeš. S rytmusom. A nie som? Kamera na cestách. Dobre. Vyprávala, útorok ti donesú euro 50. Iná žena by dala zápis a do basy. Ti hovorím. Iná, však ty si mi není žena. Á, tak dobre, môj milý, prečo mi nadávaš? Na čo si tu? Áno, tak dobre, ja dám zápis a... Môj byt. Joj, to je tvoj byt. To je tvoj byt? Po dedovi. A prečo mi nadávaš? Čo ti chýba? Povedz, čo ti chýba? Zmizním už do piče odtiaľto. Není ti Boha.